Mikulec, Hamran a Čurila boli prichytení pri falšovaní. Staré slovenské porekadlo hovorí, že tak dlho sa chodí s žbanom po vodu, kým sa mu neutrhne ucho. A nezákonnosti, ktoré za posledné 2 roky napáchala vyššie menovaná trojica v mene svojich politických pánov Igora Matoviča a Daniela Lipšica, je neúrekom. Lenže presne ako hovorí toto slovenské porekadlo, všetkému je raz koniec. Isto si pamätáte, ako polícia nabehla s desiatkami kukláčov vyzbrojených samopalmi zatknúť podnikateľa Haščáka. Prvé výsledky tejto perfektnej akcie sú už tu. Najprv sa štát ministerstvom spravodlivosti musel ospravedlniť, keďže sa zistilo, že prokurátor Repa a súdkyňa Zaleska postupovali v rozpore so zákonom a my všetci by sme za ich chybu museli Haščákovi zaplatiť 16 miliónov eur. Teraz sa zistilo, že nešlo len o nezákonný postup, ale aj o falšovanie úradných dokumentov. Pretože podľa svedectva bývalého šéfa NAKY, Branislava Zúriana, Čurila s Hamranom a s Mikulcovým súhlasom samozrejme, jednoducho sfalšovali príkaz na zásah tak, že ho potom museli antidatovať. Porušili tým nielen všetky pravidlá a Slovensku hrozí medzinárodná hanba, ale aj obrovská žaloba. A sám som zvedavý, koľko tieto škody za nezákonné postupy politicky motivovaných policajtov a prokurátorov bude nakoniec Slovensko platiť. A budem trvať na tom, a je to v záujme nás všetkých, aby každý, kto sa na týchto aktivitách podieľal, jedného dňa čelil spravodlivosti. V posledných týždňoch sa Európa pripravuje na vykurovaciu sezónu. Komisári EÚ a zástupcovia Európskej únie vyzývajú obyvateľov, aby prejavili solidaritu, zmierili sa s chladným počasím, s rastúcimi cenami, s energetickou krízou, no a samozrejme, aby sa snažili aj byť skromní. Kedysi sme tieto javy označovali ako neblahé podmienky ľudí, žijúcich v extrémnej chudobe. Teraz štandard priemerného človeka Európskej únie. On nič zle neurobil, len bude musieť trpieť. V Bruseli padli rozhodnutia, ktoré podporovali zbrane a protiruské sankcie. Eurouradníkom sa však rovnicu nepodarilo vypočítať správne, pretože toto všetko bolí Európu viac ako Rusko. Osobne sa považujem za humánneho človeka a je zrejme, že v porovnaní s vojnou je miestnosť vykúrená na 18 stupňov len malou nepríjemnosťou. Samozrejme, v takom kontexte možno upustiť od určitej miery nepohodlia, avšak v Bruseli sa princíp rovnosti opäť dočkal konkrétneho výkladu. Zatiaľ, čo obyvateľstvo znáša bremeno sankcií, bruselskí byrokrati zvýšili svoje vlastné platy v súlade s infláciou. Keďže si to zrejme všimli neskoro, bude sa uplatňovať spätne už od júla, čo v niektorých prípadoch, tých 7-8%, o ktorých si zvýšili svoje platy, znamená stovky či tisíce eur mesačne. Ako dlho sa ešte dajú vodiť ľudia za nos? Tradičné európske hodnoty už dávno predali. Nenechajme preto obetovať ešte aj pohodlie priemerného človeka kvôli sebeckým záujmom iných. Okradajú obyčajného človeka zvyšovaním vlastných platov a citovo vydierajú s odvolaním sa na humanizmus a za toto im ešte všetko patrí aj žold.